22. apríl je Sviatkom Dňa Zeme. Práve v tento deň bolo sprístupnené žiakom základných škôl nové moderné Envirocentrum. V deň otvorenia ho navštívili nielen deti, ale v poobedných hodinách bola vítaná aj široká verejnosť. Je to tu nádherné a krásne pokroky sa robia každým rokom, každým vlastne prichádza nový kročík. Čo je nádherné, že to Enviro rastie a ukazuje ľuďom vlastne, že fakt, že ísť tou cestou prírody je to dôležité. Mne sa tu najviac páči táto tráva, ako si tu môžeme sadnúť jašteričky, aj tie domčeky s tým poľom, so stromčekami aj so domčekami. Pracovníci Envirocentra si okrem prehliadky moderných priestorov pripravili pre všetkých interaktívne vstupy. Podarilo sa nám zohnať 2 3D modely, ktoré simulujú určité environmentálne problémy. Je to model smutného mesta, ktoré spoločne prerobíme na šťastné mesto. Je to taký model tradičného slovenského mesta, ktoré má veľa zastávaných plôch, parkovísk, málo zelene a spoločne teda budeme hľadať riešenia, ako to mesto urobiť lepším. Keby sme do toho poľa naliali trochu vody, čo sa stane? Presne tak, skúsime to tak opatrne, môžeš chytiť a môžeš tam kľudne naliať. Tak na to pole, môžeme. Môžeš aj z vrchu, ako vyprší dáš. Tak, presne. Nie orieme po vrstevnici, tak vlastne celá tá voda nám tu nejak steká a potom odchádza preč krajiny. Lenže my tú vodu potrebujeme. Moji kolegovia majú pripravené aktivity, ktoré sú zamerané na stopy zvierat a taktiež otlačky listnatých stromov, takže menší návštevníci si budú môcť so sebou prípadne aj zobrať nejakú spomienku na dnešný deň. Deti spoznávali stopy zvierat i názvy drevín. Zároveň hľadali riešenia, ako problémy, ktoré v krajine vzniknú, odstránia. Poukázalo sa na opatrenia, ktoré zmiernia napríklad klimatické zmeny. Centrum sa zameriava najmä na prehlbovanie vzťahu detí aj dospelých k životnému prostrediu. To budovanie vzťahu je veľmi dôležité, práve preto začíname od tých najmenších, pretože sú ešte, by som povedal, menej popísaní ako my dospelí a oveľa viacej nasávajú aj to pozitívne z tohto sveta a veľmi radi by sme práve pre nich chceli ukázať, akým smerom alebo akými krokmi sa dá dosiahnuť tá lepšia vzájomný vzťah k prírode. V Martinskom ekocentre budú prebiehať rozličné kurzy, školenia či odborné stretnutia v oblasti ochrany prírody a udržateľného rozvoja. Je v pláne, že sa bude interiér vylepšovať a zariadovať aj naďalej. Taktiež sme vybavili Envirocentrum ďalšími pomôckami, ako sú napríklad plodnice húb, ktoré neskôr, pevne veríme, že nám vyjde náš zámer, budú symbolicky prepojené mykorizou so stromami, ktoré tu majú vyrásť priamo dnu. 12. apríl sa stal v rodine Spišákovcov z Oravy nezabudnutelným zážitkom. Maminka Janka z obce Hladovka priviedla na svet trojčatká, tri krásne sladké princezné, Sárku, Ninku a Leu, z ktorých sa nesmierne teší celá rodina. Zo začiatku, keď som sa dozvedela, že budú trojičky, tak to bol obrovský šok. No ale sme sa potom všetci z toho tešili, že hlavne by boli zdravé dievčatka. Bolo to také prekvapenie. Ale pekné prekvapenie. Ja som bol ako, nie taký ako vyrovnaný a ako aj šťastný, že ako trojičky, že sa nám narodili. V univerzitnej nemocnici v Martine ide o prvé narodené trojičky v tomto roku. Zrejme je, že sú to tri malé bojovníčky, ktoré sa majú k svetu. Po našom príchode na neonatologické pracovisko dali dievčatka hneď o sebe vedieť. Sestričky mali prísť na svet 6. júna, no z brúška sa poponáhľali skôr. Našťastie maminka Janka bola v tom čase už v pôrodnici v Martine. Narodili sa v 32. týždni s mierami 1840, 1410 a 1940 gramov. Zatiaľ sú zdravé, v poriadku, papajú. No a sú spolu žinku Batore, priberajú, menia sa a čoraz sú krajšie, čo deň sú krajšie. Spokojní sme, že starajú sa vlastne o tie babetka,
No my k ním chodíme každý druhý deň, nosíme im mliečko. Detičkám sa darí dobre, sú veľmi šikovné, už vlastne zvládajú takmer celú výživu si zabezpečiť z mliečka, ktoré dostanú. Dostávajú len materské mliečko, za čo teda treba maminku naozaj pochváliť. Na malé slečny čaká doma trojročná sestrička Emka, ktorá sa nevie dočkať, kedy sa budú môcť spolu hrať. Dcera si vlastne prijala bračeka. A keď sme im povedali, že bude mať tri sestričky a ona, že no vidíš, tak sa z toho tiež potom tešila. Čo hovoríte na to, že to je celý babinec? Dievčatá sú dobré a ako kamarát mi povedal, že už nebudem musieť upratovať. Rozoznáte ich? Áno, Lea je taká podobná so Sarkou a Ninka je úplne inakšia. Ninka je taká najmenšia a stále tak pozerá a taká bola, keď som ju mala na klokankovanie, tak taká stále nepokojná, kopkala stále, ale ja tá stále spinkala, aj Sarka. Veríme, že už to dlho nepotrvá, budú sa môcť teda tešiť spoločne všetci doma. Chýbajú im ešte teda nejakých pár týždňov, boli to teda detičky predsa len narodené skôr, takže nejakých tých 6 až 8 týždňov do termínu im chýba. Takže predpokladám, ak všetko dobre pôjde, že možno o nejaké, možno že 2-3 týždne by mohli byť detičky prepustené domov. Rodičia Spíšakovci sa budú s celou silou svojej lásky o trojičky a dcerku Emku starať. Sú rozhodnutí, že po návrate svojich troch pokladov z nemocnice pôjdu obaja na materskú dovolenku. V Martine sa postupne pod záštitou docenta Jána Šubiaka profilovalo klinické pracovisko s vedecko-pedagogickou činnosťou a komplexnou liečebnou a preventívnou starostlivosťou v odbore stomatológia a maxilofaciálna chirurgia. V súčasnosti je prvým a jediným pracoviskom na Slovensku, ktoré lieči zlomeniny tvárovo-čelustného skeletu u detí a dorastu biokompatibilnými vstrebateľnými dlahami. Uplynulý piatok sa v priestoroch hotela Turiec konal 26. ročník odborného sympózia Šubiakov deň. Vnúsnými témami je odbor maxofaciálna chirurgia, ktorá sa zaoberá ochoreniami a úrazmi v tvárovo-čelustnej oblasti. A v tejto oblasti sú veľmi zaujímavé postupy v rámci rekonštrukcie tvárovej časti pri rozsiahlých chirurgických resekciách u onkologických pacientov, ale rekonštrukciou traumatických pacientov a u pacientov s vývinovými čelustno-ortopedickými anomáliami. Celoslovenskej konferencie orálnej a maxilofaciálnej chirurgie sa zúčastnili viacerí odborníci zo zahraničia a zo slovenských kliník. Pracoviská, ktoré sa napríklad zaoberajú viacej onkológiou, čiže tie rakovina úst a teda tejto oblasti, je veľa traumatologických prípadov, žiaľ teda tie dopravné traumy sú výrazné. Niektoré zase pracoviská sú viacej na ortognátnu chirurgiu, čiže zlepšovanie väčšinou mladých ľudí imidžu v súvislosti so zhryzom. Na jednom mieste sa stretli poprední odborníci a diskutovali o nových trendoch a výzvach. Prezentované boli medicínske postupy, ale napríklad aj možnosti využitia 3D tlače v zubnom lekárstve a iné. Je to jeden z odborov teda chirurgie tej špecifickej, kde sa veľmi výrazne teraz zapája do plánovania operácií, trebárs počítačová technika, tá celá technológia, potom aj tých ostatných osteosyntetických materiálov, rekonštrukčných materiálov je ohromne vo vývoji, takže treba byť ako stále v kontakte s tým progresom. Prednášame naše skúsenosti s ortognatnými operačnými postupmi u pacientov, ktorí majú progenné postavenia, progenné vady a možnosti liečby práve takýchto vývinových čelustno-ortopedických anomálií. Bez toho, aby som chcel chváliť, tak určite náš odbor sa drží veľmi dobre teda s tým európskym, ale aj celosvetovým trendom. 1. aprílový piatok podvečer, teda v čase, keď už každá škola zývala prázdnotou a žiaci či učitelia si vychutnávali predvíkendovú pohodu, základná škola Pavla Mudroňa bola naopak plná tešiacich sa detí a samozrejme aj nadšených učiteľov. V tejto škole sa totiž veľkí vôsmaci rozhodli pre svojich mladších spolužiakov štvrtákov premiérovo usporiadať noc Andersenom. Deti teda doma odložili školské tašky. Do batôžkov si zobrali veci na spanie, zubné kefky, spacáky a nejaké ďalšie dôležité veci a podvečer sa vrátili do školy opäť. Je to podľa mňa zábavná akcia, bude to. A 8. to vlastne pre nás pripravili
a podľa mňa to bude dobré. Je to výborné, že škola zorganizovala takú prespávačku. Akože som prekvapený, lebo prvýkrát idem prespávať v škole. Som rád, teším sa. Pozerám, že idete poriadne nabalení, tak čo všetko ty máš so sebou? Spacák, karimatku, vodu, veci, pyžamo. A mamina s otcom neplakali, keď si povedal, že budeš celú noc v škole spať? Neplakali. Oni boli asi šťastní, lebo nemusia sa so mnou učiť ani nič. A čo myslíš, kedy pôjdete spať? Že vraj máme ísť o takej 23.00, aby sme mali ísť zalahnuť už. A čo myslíš, podarí sa to? No, asi hej. Je to príjemný spestrenie, áno, je to super. Dobrý nápad. A čo myslíte, o 23. má byť večierka, bude? No to veru, to sem zvedal, to sám zvedavý, aký budú zážitky, no, co nám poví. A zážitky zrejme deti vo veľkom rozprávajú ešte aj teraz, lebo naozaj to v škole pripravili na jednotku. Ideme si to skúsiť tento rok prvýkrát, pretože sme možno tak trošku tiško závideli aj tým iným školám, ktoré už mali takýto program vymyslený dávnejšie. A pomohli nám v tomto rozhodnutí vlastne naši aktívni osmaci, pretože od nich akoby vyšiel ten impuls, že by chceli niečo pripraviť. To je veľmi pekné, že aj starší spolužiaci vlastne robia pre mladších spolužiakov takýto zážitok. A ono je skvelé, že ono tu nejde len o tú zábavu a možno o to, že sa budú navzájom lepšie spoznávať, ale aj o to, že sa niečo nové naučia. Určite, to súvisí to aj so vzdelávaním, nielen s Andersenom, ale aj s inými aktivitami, ktoré máme prichystané. Nám príde, že vlastne zaujať tých malé deti, lebo my sme nič také nikdy nemali, že spanie v škole a nás to fest zaujímalo, tak sme vlastne povedali pánom učiteľom a pani učiteľkám, že či by sa to nemohlo uskutočniť. Ja si myslím, že budeme behať po škole v noci. A to si až tak nemyslím, ale budeme mať aktivity. Tá teta, čo tu predtým bola, tak ona hovorila, že tu bude veľmi veľa aktivít pripravených, takže tak. Tak ja si myslím, že to vás potom, keď tu bude tak veľa aktivít, že vás rýchlo unavia a rýchlo zaspíte, že možno aj skôr ako bude tá večierka. Čo myslíš? Neviem, ale možno. Myslím si, že sa to nepodarí, pretože my chceme tým deťom dopriať zážitok z tohto dňa. Že nie, že 23 večerka ideme. Proste, keď budú unavené po filme, tak však pôjdu. Podarí sa to? Nie, lebo budeme mať veľa energie. A čo si potom počnú s vami tie pani učiteľky? Neviem. Deti majú pripravené rôzne súťaže, kvízy, aktivity, budú v nich získavať nejaké indície a vlastne skladať názvy rozprávok Andersenových, samozrejme, pretože sa to bude niesť v duchu známeho rozprávkára. Tento večer je o oslave a života diela Hansa Christiana Andersena. Noc Andersenov je čas, kedy sa spoločne stretávame a oslavujeme jeho rozprávky, ktoré nás bavia a inšpirujú. A na to, aby deti boli šťastné, tak čo by sa nespravil? A povedz mi, čo všetko tu budeš plniť ty? Aké úlohy bude mať pán Andersen? No, vysvetlím každému, čo všetko som spravil, pokúsim sa ukázať moju prácu, čo som robieval a len poskytnúť viac informácií o mne. Po ťažkom období, počas ktorého stredná priemyselná škola bojovala o svoje miesto na zemi, prišli z tejto vzdelávacej inštitúcie konečne aj tie pozitívne správy. Okrem toho, že sa zriaďovateľ rozhodol na teraz ponechať školu tam, kde patrí, na Hostihore, že táto stredná škola má na svojej strane skvelých ľudí, dokázali svojim gestom opäť pre dobré veci zapálené členky občianskeho združenia Matka a dieťa Turca. V roku 2022 to boli oni, vďaka ktorým sa tri izby stredoškol internátu zmenili na nepoznanie, no a v pondelok bola slávnostne otvorená ďalšia. Je veľká zásluha vedenia školy a školy ako takej, pretože sama si sa snaží si tie izby rekonštruovať a my sme takou tou pomocnou rukou, ktorá vám to pomôže možno trošku zrealizovať. Takže tešíme sa na ďalšiu spoluprácu a mladému mužovi a všetkým ostatným študentom nech sa dobre býva. Ďakujem.
My sme na tejto izbe pracovali netradične dlho, pretože vlastne ten náš elán nám zobral skrídel to rozhodnutie, ktoré sme my považovali pre nás za veľmi nešťastné. Takže trošičku sme pozastavili tie svoje aktivity, ale ako náhle sme sa dozvedeli, že teda je táto aktivita zastavená, tak sme sa pustili s plnou vervou do práce a som rada, že dneska môžeme odovzdať ďalšiu zrekonštruovanú izbu. Neváhali sme a išli sme do toho projektu s tým, že najprv sme pomohli zrekonštruovať jednu takú vzorovú izbu. Tá sa nám páčila, to nás nadchlo a o ďalší rok sme zrekonštruovali 3 izby. No a teraz tento rok sme dali vlastne pomohli zrekonštruovať jednu izbu. Na premenu z rokmi ošľahanej a teda zubom času nahlodanej izby na dôstojný, útulný a príjemný priestor poskytli mamičky z občianskeho združenia 2000 eur. My sme si na základe tohoto zakúpili postele, stoly, skrine, koberec, stoličky. No a naši udržbári to poskladali a vymalovali, čiže je tu aj kus dobrovoľníckej práce našej. No a ako zdôraznila Dagmar Najšlová, v neposlednom rade ruku k dielu pridali aj samotní žiaci. O tom, kto bude bývať v novej izbe, sa totiž nerozhodovalo nejakým žrebovaním, ale rozhodli o tom sami žiaci svojim prístupom k poriadku, správaním, ale aj vynaloženým úsilím. Bývajú tu prváčikovia, ktorí predpokladám, že teda si budú vážiť toto prostredie a strávia tu pekné 4 študentské roky. Prekvapilo ma to, je to tu najnovšia izba, všetko je tu veľmi krásne, páči sa mi to a určite mi to spríjemní pobyt na tomto internáte. Už si aj vybral posteľ, ktorá bude tvoja? No a tuto, ako som mal na prvej izbe, tak aj tu. A skús to možno porovnať s tým, čo bolo predtým. No tak predtým skrine boli určite menšie, tie stoly boli také veľmi veľké a nekvalitné a stoličky zle sa nejksedelo, také nepríjemné to bolo. Toto bude určite lepšie. Internátna izba má byť ako doma. To je zásada. Poďme spolu veriť, že teraz v tejto chvíli sa na nás pozerajú mnohí ďalší, ktorých nadchla táto aktivita občianskeho združenia Matka a dieťa Turca a tiež by chceli pomôcť, lebo tých izieb je tu na internáte ešte dosť. Áno, tých izieb je 141. Momentálne pracujeme na izbách, kde bývajú naši študenti. Máme tu nie len izby, ale máme tu aj študovne. A skutočne môžem povedať, že prvú študovňu, o ktorú sa postaral Volkswagen, ktorá je na inej chodbe, tak tá doteraz vyzerá ako funglnová. To znamená, že tým sa potvrdzuje to moje tvrdenie, že prostredie vychováva. Ja si myslím, že to pani riaditeľku určite hreje, pretože vidí, že ten záujem je a to je nadšenie, taký entuziasmus, to vás nadchne, takže budeme pomáhať i naďalej. Ja jedine, že veľké ďakujem, hlboká poklona, palec hore, tlieskam im a držím im palce v ich úžasnej práci, pretože naša spoločnosť potrebuje takých ľudí, naša spoločnosť potrebuje vyjadriť človečenstvo, potrebuje vyjadriť spolupatričnosť s tými, ktorí sa nevedia inak brániť. A myslím si, že najzraniteľnejšie sú tie deti. No, som za to veľmi rád a určite by som chcel, keby že takýchto ľudí by bolo viacej, keby že pomôžu a som im neuveriteľne vďačný. Jubilejný 20. ročník Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov pokračoval v sobotu druhým športovým podujatím. Tento raz si prišli na svoje všetci vyznávači behu. A to slovo vyznávači platí naozaj doslova, lebo v takom nepriaznivom počasí sa chcelo vytiahnuť pety z domu naozaj len zanietencom. A ako sme sa presvedčili, v Martine ich rozhodne nemáme málo. Ma to teší. Ten, kto chce športovať, tak ho neodradí ani toto zlé počasie. Není to až také strašné, okrem toho, že je zima, tak ten dáž ani necítiť počas behu. Odbehla som si nejakých pár metrov s tými menšími. Teší ma to, že športovcov to neodradilo a kto chce si zašportovať, tak je jedno, aké počasie. Ty si sa dlho ráno premáhal, či ísť alebo neísť v tomto počasí? Neísť. Chcel si neísť? A potom kto ťa nakoniec presvedčil? Moja mama. Ty ešte dodýchavaš, tak povedz mi, ako sa ti išlo? Dobre. Nebolo to náročné a v takomto počasí zvlášť? Ne. Počasie je bohužiaľ aké je, ale tí, čo sme plní optimizmu športového elánu, takže sme sem prišli. Dokonca aj moja štvoročná vnúčka je tu. Troška boli obavy, že bude vonku bežať, ale nakoniec chvála Bohu detičky bežali v telocvični, takže bolo super, bola maximálne spokojná. Takže nikto neprichádzal s pláčom, ani malinka, ani starky? Nie, nie. Dobre, ale škoda, že
trochu poprchá, mohlo by trochu lepšie počasie. A bolo by vás to asi aj viac však, čiže bola by väčšia tá konkurencia? Áno, bola by. Toto sú podpratiaky, tyto je to konečko menšie, ako 400 metrov. Sa mi to páči, chodím to skoro každý rok. A je to pekné. Čiže teba tiež neodradilo počasie? Nie. Naozaj klobúk dolu pred každým bežcom, či už tou úplne najmenšou žubrienkou, ktorá sa len nedávno naučila chodiť a už zdolala pripravenú trať v telocvični, ale aj pred malými, mladými či bežcami v najlepších rokoch, ktorí opäť potvrdili, že celoročná olympiáda rekreačných športovcov má obrovský zmysel. Hlavne to, že si môžu zašportovať nielen deti, ale aj dospelí, že je to také spojenie po tej športovej stránke tej rodiny, takže naozaj si môžu porovnať sily tie deti so svojimi rodičmi a je to trošku taký iný náboj to má ako tie iné preteky, keď dieťa príde povzbudzovať rodiča alebo naopak rodič dieťa na nejaký pretek, ale toto je všetko v jedno. Behávam rád a včera sme ešte išli s otcom sa na to pripraviť stovkami. My sme sa to rozhodli poňať ako celá rodina, pôjde dneska behať a Oliver hneď ako prvý medzi žubrienkami sa sekol na štarte, čiže teraz bude na mňa, aby ja som obhajil to mužské naše pokolenie. Dcera si už odbehla, teraz je behať manželka. Začali sme tohto roku kolkami a tak nás to nejako chytilo a bola to taká príjemná spoločnosť, zábava, tak my sme povedali, že budeme pokračovať a zbierať body a víťaziť. A keďže hovoríme o tradičnom podujatí, tak tu je vzácne to, že tí, ktorí tu boli kedysi malinky, tak dnes sú veľkí a už tu majú tých svojich malinky. Áno, veď práve to, že v poslednej dobe máme samé okruhliny, ako bol 60. ročník Turčianskych hier, teraz máme 20. výročie MCORŠ, čiže je to naozaj, sú to krásne čísla, ktoré tu v Turcii, naozaj si myslím, že tí občania si to vážia. Čo hovoríš na to, že celoročná olympiáda už má 20 rokov? Je to super a dúfam, že to bude pokračovať ďalej. Fúha. Je to veľmi prekvapivé a teda ďakujem všetkým organizátorom, že sa takto snažia a vytrvali až do dnes a že budú pokračovať, teda prajem veľa síl. No aby to tu vydržalo. To je to, že vyše stovka ľudí tu dneska je aj napriek nepriaznivému počasiu. Baví ich to, je to už 20. ročník a je to už také, možno tiež také ich rodinné pravidlo chodiť na tieto bežecké, ale respektíve športové disciplíny, ktoré mesto organizuje. Proste keď sa to raz organizuje, tak to bude. Takže troška v menšom počte sme sa tu všetci zišli, ale tá, ako sa hovorí, stará klientela je tu. To chcem povedať, že keď sa to raz organizuje, tak vy musíte byť tu. Áno. V telocvični základnej školy Hany Zelinovej vo Vrútkach sa už niekoľko piatkov poctivo hľadajú nové volejbalové talenty. Za všetkým treba hľadať volejbalového nadšenca Jána Hošalu, ktorému podľa vlastných slov volejbal chýba. A navyše tento šport chýba aj v susednom meste. Po ročnej odmlke som bez volejbalu nemohol byť a v podstate stále snívam o tom, že by niekedy ten mužský volejbal, že by znovu nabral taký smer a tradíciu a hľadáme najmä chlapcov, ale nebraníme sa ani tomu, že dievčatá, ktoré by mali záujem vo Vrútkach hrať, no, že by sme im vytvorili priestor. A ako sme mali možnosť presvedčiť sa, za krátky čas sa našlo pomerne dosť detí, ktoré sa s myšlienkou Jána Hošalu stotožnili a boli by tak ako on radi, aby sa tá volejbalová rodina rozšírila aj za hranice mesta Martin a tým by logicky narástla aj tá volejbalová konkurencia. Možno aj konkurencia Vrútky Martin, a no, tak asi ako by som si to predstavoval. A určite chceli by sme využiť aj tú možnosť, že bude tu nová telocvičňa a tie deti nech teda športujú. Ak ste si všimli, Jan Hošala tejto myšlienke na teraz podriadil nie len celé svoje srdce a myseľ, ale patrične k tomu zvolil aj odev, čo je tiež motivácia pre budúcich volejbalistov. Aj dres je súčasťou tej hry, takže možno, že aby si ho zaslúžili a bojovali ho. Mali by sme pracovať do konca prázdnin, či do konca školského roku. Jak by sa nám podarilo tie deti trošku dať do takej volejbalovej formy, radi by sme ich na konci školského roku prihlásili do súťaže normálnej volejbalovej súťaže. Pre trénera bolo naozaj príjemným prekvapením, keď sa mu hneď úvodných tréningov zúčastnilo pomerne dosť detí a verí, že ich to neomrzí a budú pokračovať a naopak pribudnú k ním mnohí ďalší. Teší sa každej jednej účastníčke a ešte väčšiu radosť by mal, keby začali pribúdať chlapci. Moja túžba sú tí chlapci, ale je ich tu 6, nie. No, tam to je ťažké, ale máme spoluprácu s Ružomberkom, takže tí chalani by sme ich presunuli do Ružomberka, kde by takisto mohli hrať. No a tých dievčat je viacej, tak to verím, že taký
že ich prihlásime do tej súťaže. Baví ma hrať volejbal, aj v škole hrávame, tak ma to baví. Milujem volejbal a toto je asi tak, okrem Tasku, čo poznám, tak je to asi jediný tím volejbalový. Dobre, zatiaľ je vás tu pomerne málo, tých chalanov, tak neviem, aj ty po vlastnej osi hľadaš niekoho ďalšieho, aby prišiel medzi vás a aby ste teda vytvorili to svoje družstvo? Áno, hľadám, pýtam sa po školách a teda. Samozrejme, to je moja túžba, takže určite áno a na to máme aj pripravených trénerov, sú to buď bývalí hráči, alebo dokonca aj rozhodcovia, takže ak by tých chlapcov bolo, trénersky sme fundovaní na to, že by ich viedli bývalí, veľmi dobrý hráči martinského volejbalu. A čo hovoríš teda na to, že je tu takáto myšlienka, že možno práve vo Vrútkach vznikne nejaký taký nový klub a že budete teda hájiť farby toho mesta? No podľa mňa je to super, mohli by sme niečo dosiahnuť aj za Vrútky, je to podľa mňa super nápad. Bol by som veľmi rád, bol by som pyšný na seba, že by si to dokázal vlastne a bol by som šťastný, že by som v podstate mohol hrať za nejaké mesto. Pokiaľ sme teraz niekoho oslovili, tak povedzme kedy a o ktorej majú prísť? No, zatiaľ sme iba raz do týždňa, a to v piatok, vždycky od tej 16. do 17.30 na Hany Zelinovej.